Resident Evil 2 extra mody, tu sú posledné 3 achievementy, ktoré potrebujete na platináciu tejto hry, 2 za to, že všetky mody prejdete a 1 za collectibly. No poďme rovno na to, lebo to video už aj tak bude dostatočne dlhé. Prvý extra mod, ktorý si dáme, bude No Time to Mourn. Hneď na začiatku si vykraftíte shotgun náboje, tie budeme potrebovať neskôr. Za regálom napravo máte prvý collectible a vonku na ulici stačí ísť rovnakou cestou jak ja. Osama Bin Ladina proste strelte a on takedowne všetkých ostatných zombíkov v miestnosti. V ďalšej miestnosti chcete oboch zombíkov rozstreliť, aby sa začali hýbať. Keď zombík s výbuštinou na chrbte prejde túto čiaru, tak mu strelte do nohy, aby spadol. Keď spadne, prebehnite za bombu, za vami sa spavne líker, vybuchnite ho s tou bombou a posledného zombíka proste obíďte. Týchto zombíkov môžete proste obísť a keď zídete dole schodmi, napravo v diaľke budete mať ďalší collectible. Zombíka s taškou zabite a z veci, čo má u seba, vykraftíte shotgun náboje. V tejto chodbe urobte slalom medzi zombíkmi a poslednému zombíkovi proste odstrelte nohy shotgunov. Z vending machiny zoberte flash a ďalšiu miestnosť akurát stíhate prebehnúť do výťahu. Dole máte vending machine, z ktorej si môžete zobrať healy, keď potrebujete. Za dverami máte rozdvojku, kde obe cesty vedú do konca. Jedna cesta má ale v sebe collectible a druhá je ľahšia na prejdenie. Takže najprv by som odporúčal ísť doprava a dokončiť hru a potom v druhom rane ísť doľava a zobrať collectible a môžete kľudne lívnuť, nemusíte dohrať, aby sa vám uložil. Ja tu ale najprv ukážem cestu ku collectible a tá je, že od zombíka s taškou si zoberte sparkshot, zombíkov za ním hociak postrelajte, je jedno jak, naboje už nebudete potrebovať, keďže to po collectible lívnete. G-Creature a sparkshotom stanite, obiďte a potom prvý vchod naľavo. Keď sa pozriete hore naľavo, budete mať collectible. Teraz naspäť ku originálnemu runu. Keď prejdete za dvere zombíka naľavo, strelte shotgunov z diaľky a zombíkovi napravo odstrelte nohy a potom si zoberte sparkshot. Tu na hneď zavolajte výťah a zombíka iba obchádzajte okolo stolu podľa toho, do akého smeru sa rozbehne. Každú šogrdený môžete sparkshotom stannúť a obehnúť ju. Potom čo aj vy mu dáte torziu semeníkov, si z kanálu za ním môžete zobrať collectible. Hneď keď vojdete do ďalšej miestnosti, choďte doľava a zľava obiďte celú miestnosť, keby vám ešte aj vy zavadzal, tak ho strelte.
Tu na dole zombíkov proste postrieľajte, budete potrebovať už iba jeden zásobník do shotguny, takže go nuts. Tohto G-Creatura sa nemusíte bať, on iba sedí v svojej kakčer a ďalšia chodba je posledný segment, kde vám stačí iba hodiť flash na celú chodbu a potom zabiť aj vy ho v strede. Ďalší extra mod je Runaway, hneď na začiatku si zmente náboje na Strong a zombíka na chodbe proste džuknite a Regeneratora za ním strelte do nohy. Potom si zmente náboje naspäť na normálne, vidíte hore po schodoch, zombíka 3-krát strelte, zoberte si od neho kľúč a z vending machine si vyberte high powered rounds. Na ceste naspäť dole po schodoch strelte Regeneratora do nohy, stun je randomne určený medzi 1 až 4 výstrelmi do nohy. Potom, čo otvoríte dvere, psov nestrieľajte, lebo dávajú minimálny damage a je to iba strata nábojov. Zombíka ale zabite a zoberte si všetko, čo má u seba a potom iba pozerajte za seba a snažte sa uhnúť psom a keď odomknete dvere, tak dostanete cutscenu odomykania, ale potaj vás to ešte hodí naspäť, takže pozor na to. Keď vidíte von si z vending machine, zoberte flash a tu nastojíte, dokým nevídu všetci zombíci z autobusu. Kým čakáte si dopredu, môžete zmeniť náboje na Strong. Tu je dôležité vedieť, že Strong náboje majú piercing efekt, takže keď stoja dvaja zombíci za sebou, tak ich viete prestreliť jedným nábojom, to budete potrebovať použiť viackrát v tomto rane. Ale pozor, Rosa Parks sa naklonovala a aj cez to, že je zombie apokalypsa, stále nechce prenechať svoje miesto, takže keď vojdete do autobusu, tak so Strong nábojmi, keď sa postavíte doprava, ich oboch prestrelte, kým budú stať za sebou a prejdite okolo nich. Na ihrisku na červenej lavičke máte collectible, ale skôr než tam vojdete sa zastavte pred vstupom a začnite chodiť bez držania shiftu, aby ste nenaštvali likrov. Zombíka, čo leží na zemi, zabite nožom a zoberte si od neho kľúč a potom iba vykračajte von. Zatiaľ čo máte stále nastavené silné náboje, strelte raz Regeneratora a z vending machine za ním si zoberte high powered rounds. Keď vidíte hore po schodoch, vás tam budú čakať za rohom dvaja Regeneratory, takže sa postavte k tomu rohu, ale nie za neho, aby na vás nemohli zaútočiť a upalte ich k smrti. Potom choďte dopredu, kým sa nespavne pes, keď sa spavne, sa vráte do tohto rohu a psa rozstrieľajte, keď je pes mŕtvy, si zmente náboje na silné. Potom sa spavne ďalší pes, na toho si počkajte, kým príde bližšie, lebo tie náboje nejdú tak ďaleko. Keď ho zabijete, prídu ďalší dvaja psi, počkajte si, kým sa postavia za seba, aby ste ich mohli zabiť jedným nábojom. To sa ale nemusí za každým stať, takže keby sa nepostavili za seba, proste ich oboch rozstreľte. Teraz si zmente náboje naspäť na normálne a streľbou do nohy stanite Regeneratora a za ním na ulici proste sledujte moju cestu. Vzadu v sanitke naľavo máte ďalší collectible. Keď vojdete do garáži, si zmente náboje na silné a postavte sa doľava, aby sa Regeneratory vzadu zasekli o auto
Potom zabite a vylúďte zombíka s taškou a regenerator za ním proste strelte a obiďte ho. Tu máte ďalšiu rozdvojku, kde napravo máte collectible a naľavo máte koniec. K tomu, aby ste otvorili dvere napravo, musíte najprv vojsť do chodby naľavo. Teraz to najprv poďme dohrať a potom v druhom rane si môžete prísť pre collectible. V tejto chodbe si vyťahnite flash a hoďte hlboký flash, aj keby vás pritom chytil zombík, tak to nevadí, lebo chvíľu dostane flashnuté a potom na konci bude horda zombíkov, cez ktorú môžete proste skúsiť prebehnúť, aj keď vás chytia a raz skúsnú, tak proste potom iba dobehnete do konca. Ďalej tu máme Forgotten Soldier, keď prejdete za dvere prvému zombíkovi odstrelte nohu a zoberte všetko čo má v taške, druhému zombíkovi tiež odstrelte nohu a posledných dvoch proste džuknite. Tu nám môžete proste prebehnúť a ďalšie miestnosti si z vending machiny zoberte flash a pripravte si nôž a nožom zabite líkra. Zombíka v rohu strieľajte do nohy, kým nepadne a zoberte si od neho biely gunpowder. Tu chcete zombíkovi s taškou odstreliť nohu a potom čo sú tí dvaja zombici bližšie, jedného z nich džuknúť a druhému tiež odstreliť nohu, je na vás, ktorého si vyberiete. Z tašky si zoberte biely gunpowder a v inventári si vykraftíte submachine gun ammo. Tu si zoberte shotgunu, hneď si ju equipnite a ďalšiu miestnosť zatiaľ môžete iba prebehnúť. Tu sa častokrát za sebou spawnú títo dvaja zombici, skúste ich streliť jedným shotgunovým nábojom, aby ste ich oboch stanli. Nie vždy sa ale tak musia spawnúť, takže možno niekedy musíte zaimprovizovať a potom ostatných proste obiďte. Keď vyjdete hore výťahom a pozrite sa naspäť dole, tak tu máte ďalší collectible. Skôr než vyjdete z výťahu tučnému zombíkovi odstrelte nohu a zombíka s taškou zabite a z tašky si zoberte žltý gunpowder a vykraftíte granát. Títo zombíci sú strašne otravní, lebo sa náhodne spavnujú, takže sa ťažko prediktujú. Skúste ich ale nejak džuknúť bez toho, aby ste používali náboje. Pred vstupom do ďalšej miestnosti si equipnite flash a keď vojdete do ďalšej miestnosti, tak hoďte flash smerom na Ivyho. Potom Ivy mu odstrelte Vixpod, lebo jeho sa nedá flashnúť a potom iba prebehnite do výťahu. Zoberte si shotgun náboje a SMGčkom tomuto ženskému zombíkovi odstrelte nohu a posledných troch zombíkov raz hocikam strelte, aby sa začali hýbať. Keď sa armorovaný zombík priblíži mu shotgunom odstrelte hlavu a SMGčkom poodstrelajte nohy ostatných zombíkov, aby ste mohli prebehnúť. Od zombíka s taškou si zoberte biely a žltý gunpowder a spravte z neho granát. A poslednému zombíkovi odstrelte hlavu shotgunou. Equipnite si granát a pred schodami ho hoďte do stredu, aby to všetkých zabilo a pred vstupom do ďalšej miestnosti si equipnite shotgunu. Zombíkom, čo nemajú helmu, odstrelte hlavy a zombíkovi, čo má helmu, odstrelte nohu. Tu sa začnú pomaly otvárať dvere a za vami sa spavne Mr. X. Tu ho musíte dodžovať dostatočne dlho, kým sa otvoria dvere, ale v miestnosti, kde sa Mr. X spavnul, je ďalší collectible. Nechám to na vás, či to chcete splniť v tomto rane, alebo sa potom vrátiť v druhom. Prvému zombíkovi odstrelte nohu a potom hoďte granát do diaľky čo najbližšie k tým zombíkom s armorom. Tu sa postavte na druhý alebo tretí schod a počkajte, kým G-Creature začne svoj slam attack. Keď mu začne animácia, cúvnite a keď buchne po zemi, tak ho môžete obísť až do konca.
Potom čo prejdete prvé 3 extra mody sa vám odomkne nový s názvom No Way Out. Tento extra mod je o tom, že ste zavretí v obchode a musíte zabiť 100 zombíkov bez toho, aby ste zomreli. Takže na tento mod nebudem robiť guide, lebo je to čisto o skille, ale máme tu aj jeden collectible. Ten sa nachádza v opačnom rohu od vchodových dverí, stačí si počkať, kým sa na začiatku waveky dvere otvoria a potom môžete collectible streliť. Tu dostanete svoje prvé 2 achievementy za extra mody, jeden za to, že ste No Way Out prešli a druhý za to, že ste zobrali všetky collectibles. Posledný extra mod je The Fourth Survivor a na začiatku si zase vykraftíte shotgun náboje. Prvých 2 zombíkov zabite shotgunov do hlavy a potom o niečo neskôr tretieho zombíka strelte SMGčkom do nohy. Hneď ak vojdete dnu sa rozbehnite k drop pointu, mali by ste to stihnúť aj bez damageu, ale ak by vás hitol nejaký pes, tak to zase nevadí, lebo dávajú minimálny damage. Potom čo zoskočíte dole, choďte do dverí naľavo a v ďalšej miestnosti si vyťahnite lightning hawk a všetkých s ním postrelajte. Pomimo túto miestnosť do konca hry budete potrebovať už iba 2 náboje, takže všetky ostatné kľudne môžete vymíňať. Potom čo zidete dole schodmi, prvých 2 zombíkov môžete obísť a zombíkovi, čo sa schováva za rohom naľavo, dajte Kurt Cobain treatment a do hordy zombíkov hoďte granát. Tu si vyťahnite lightning hawk, lebo vás tu čakajú 2 G-creaturovia a keď sa spavne ten naľavo, tak ho strelte do weak spotu, aby ste ho stanuli a toho napravo môžete obísť. Ďalšiu miestnosť, keď prebehnete rovnakou cestou jak ja, tak vás žiaden zombík nehytne. Tu si pripravte SMGčko, lebo sa na vás o chvíľu rozbehne liker, akurát jeden zásobník z SMGčka by mal stačiť na to, aby ste ho zabili. Ďalších 3 zombíkov môžete kľudne obísť. Do ďalšej miestnosti hoďte flash a rýchlo sa rozbehnite na rebrík. Keď vidíte hore rebríkom zombíkovi v bielom kabate, odstrelte nohy a takisto aj zombíkovi s plešatou hlavou. Skôr než otvoríte ďalšie dvere, začnite chodiť potichu, lebo za dverami vás čaká liker. Na konci chodby vás bude čakať Mr. X, takže ho prekvapte strelou z Lightning Hawku do hlavy, toho stane dostatočne dlho na to, aby ste ho mohli obísť.
Zombíkovi pred dverami odstrelte shotgunov nohy a za dverami obiďte miestnosť sprava. Každého zombíka, ktorý vám bude zavadzať, sa zbavte shotgunov. Zombíkovi v bielej košili odstrelte nohu a predtým než otvoríte dvere zase začnite chodiť, lebo vás tam zase čaká liker za dverami. Na druhé poschodie hoďte flash, môže sa stať, že sa vám tu spavne aj Mr. X, mne sa ale spavnul o miestnosť ďalej a potom som ho musel obísť okolo lavičky, keby sa vám stalo to isté, tak spravte to isté. Oboch Ivyov raz strelte do weak pointu. Za dverami vás chce zombík vyprankovať, tak vy pripravte prank na ňo a cez library proste prebehnite. Equipnite si granát a keďže vám prvý prank získal veľa views, tak ho spravte znova, ale vo väčšom. Zase začnite volkovať, lebo je tu ešte posledný liker a zombíkovi hore na schodoch odstrelte nohy. Za dverami balkón po obvode obiďte, aby ste sa vyhli všetkým možným útokom a keď zidete dole rebríkom, tak začnite volkovať, aby ste dvoch spiacich zombíkov nezobudili. Za branou rýchlo rašnite, aby ste sa dostali za G-Creatura skôr, než začne nejaký útok. Do hordy zombíkov za ním hoďte granát a všetkých ostatných zombíkov, ktorí vám potom budú zavadzať, zabite shotgunov. Pozor, je tam ale veľa zombíkov, ktorí neútočia, takže ich nechcete zbytočne hitovať, lebo ich to zbytočne naagruje. Za tento mod konečne dostanete posledný achievement a máte naozaj vyplatinovaný Resident Evil 2 a to znamená, že znamenáte viac než ostatní ľudia. No a ja sa teda s vami na konci tejto bolestivej cesty lúčim. Čaute.